Na hlbokom oceáne sa tsunami šíri rýchlosťou až 900 km za hodinu, čiže to je približne tak rýchlo ako dopravné lietadlo, čo je brutálna rýchlosť. Je to niečo úžasné, táto oblasť v Marabute. A ono to bolo celé potopené. Kámo. Tak toto je niečo úžasné. Focus on it. It's moving. Je to taký menší beachov resort, plážový resort. Tak čaute, vítam vás. Čo dneska za deň? Štvrtok, čiže 18. Štvrtok 18. Ja mám odcvičené, som si zaplával a momentálne si pripravujem raňajočky. Tak a na raňajky som si teda pripravil cereálie s mliečkom a s nakrájeným banánikom a k tomu som si ešte urobil nejaké vajíčka na tvrdo. Tak a po raňajkách mám taký plán, že sa pôjdem previesť po motorke na nejaké pekné miesta, kúsok nabrať energiu z prírody a z tej zelene. Takže dneska na obedík sme si urobili pečené zemiačky s cibulkou, cesnakom a k tomu kuriatko. A druhá porcia ešte bude na pozdejšie na večeru, takže to bude môj obed a večera. To miesto je dosť zaujímavé tým, že veľmi závisí od prílivu a odlivu. Keď je príliv, no tak vlastne tieto piesočnaté miesta sú zaplavené a keď je odliv, no tak sú viac odhalené. To more je teraz momentálne dosť také žlté, lebo posledné dni nám dosť pršalo, boli búrky. A keď je búrka, no tak more takto zmútnie. A to je aj dôvod, prečo som vyšiel na takéto miesto pekné, lebo posledné dni som bol iba doma alebo v meste a nemal som žiadny styk nejak s prírodou, čiže mi to veľmi chýbalo. A mňa proste tieto krásne zábery nabíjajú neskutočnou energiou, však pozrite, hej, je to krása. I keď ešte to more potrebuje nejaké pár dní na to, aby bolo znovu modré, krásne, s rôznymi odtieňmi, ale nevadí. Je to aj tak paráda. A dôvod, prečo som prišiel vlastne na toto miesto, aby som vám aj povedal niečo o vlastne mojej výzve, kam smeruje. Že ja to nejak zostrihám a posnemám to asi teraz. Pár slov. Čo sa týka tejto mojej výzvy, ktorú teraz robím, táto séria, ktorá bude mať možno nejakých 10 častí maximálne, možno viacej, neviem, ak to vyjde. A možno niektorí povedia, že tieto videá sú už trochu dlhé a že je nudné pozerať, čo som dnes jedol, koľko som minul, alebo kam som išiel. A úprimne chápem to. Lenže presne o tom je celá táto výzva. A ja nechcem vytvoriť ďalšie video, prežil som deň za 10 eur. Takých videí je na internete veľa. Lebo jeden deň nedokáže nič. Jeden deň nič neznamená. Jeden deň si človek môže niečo odrieknúť, môže byť celý deň hladný, môže zjesť len nejaké pečivo, vypiť kávu, dať si koláčik, potom nejakú ľahkú večeru a povedať, že tak dokázal som to. Lenže takýto život nie je dlhodobo udržateľný.
aj tak na druhý deň sa naje za dvojnásobok, pretože telo zistí, že včera nedostalo dostatok a celý experiment už nedáva zmysel. Preto ja som sa rozhodol ísť úplne inou cestou. Dal som si výzvu žiť z 500 eur na Filipínach celý mesiac. Nie jeden deň, nie jeden týždeň. Deň za dňom celý mesiac a nechcem len prežívať. Chcem ukázať, že sa dá normálne žiť. Že si môžem dopriať kvalitné jedlo. Nie jem len to najlacnejšie dookola, len aby som prežil. Varím si, jem kurácie, aj hovädzie, bravčové mäso, ryby. Dám si ovocíčko, zeleninku. Idem do fast foodu, chodím aj po reštauráciách. A nie je to čisto len o jedle, ale chcem vám ukázať aj čo robím, kam chodím na výlety a čo si z tých peňazí môžem dopriať. Či žijem plnohodnotný život. Cestujem, objavujem nové miesta, zažívam rôzne výlety, kde platím aj za prespatie a jednoducho si užívam život. A práve preto ukazujem každý jeden výdavok. Chcem, aby ste presne videli, kam tie peniaze odchádzajú. Aby ste si sami mohli spraviť obraz o tom, aká je tu reálna životná úroveň. Nechcem, aby ste mi verili len čo poviem. Ale ja vám ukážem dôkaz. Neverte len rečiam. Priznám sa, je to oveľa náročnejšie, ako som si najprv myslel. Kameru mám prakticky stále so sebou. Nie je to len o tom, že nejaký vloger si zmyslí, a ideme dneska na nejaký výlet. Natočíme si nejaké pekné miesto a potom celý týždeň kameru ani nemusí vidieť. Hej. Neustále myslím na to, aby som natočil raňajky, obed, večeru, výlety, výdajky. Jednoducho všetko dôležité. Samozrejme niekedy mi niečo unikne, lebo nie je možné mať zapnutú kameru nepretržite, ale robím maximum preto, aby ste videli realitu. Nie zostrihané momenty toho najlepšieho, ale skutočný život. Snažím sa zachytiť čo najviac. Potom doma hodiny triedím zábery, striham ich a skladám do videa tak, aby sa na to dalo pozerať, aby to malo aj nejakú hodnotu. Mojím cieľom nie je vytvoriť nejaké dokonalé cestovateľské video, ale táto séria týchto videí, čo teraz točím, táto výzva, vlastne tu môjim cieľom je ukázať realitu. Ukázať, že sa dlhodobo dá vyžiť na Filipínach z 500 eur, nielen na dovolenku, ale mesiac za mesiacom. A keď raz bude táto séria hotová a niekto sa rozhodne prísť na Filipíny a žiť tento život podobný ako ja, no tak si bude môcť pozrieť túto moju výzvu. Bude mať pred sebou skutočné čísla, výdavky a skutočný život. Nie odhady, nie reklamu, ale realitu. Tak dúfam, že túto moju snahu oceníte a dáte mi subscribe, ktorý vás nič nestojí a mňa to len posunie ďalej. Takisto, ak sa vám naše videá páčia, tak dajte like, napíšte koment, či už pozitívny alebo negatívny. Aspoň uvidím nejakú odozvu a viem to posunúť na lepšiu úroveň. Viem, čo vylepšiť, čo zlepšiť, čo sa vám páči. Tak a my si ešte počilujeme kúsok na tomto peknom mieste a potom sa presunieme niekde inde. Pôjdeme sa ešte naobedovať a neskôr skočíme aj do rezortu jedného sa okúpať. A zajtra si dáme výlet. To už vidíte kam. Ak môžete vidieť, ja som tu inak zhruba pred 2 týždňami bol a toto celé tu bolo úplne zaplavené. Tak a čo sa týka toho prílivu a odlivu, no tak ten, kto sa tomu rozumie viacej, no tak mi skúste napísať, lebo niektoré dni proste není vôbec príliv, je iba čisto odliv, niekoľko dní za sebou. Niektorý deň je aj príliv, aj odliv, niekedy je príliv zase 2 dní za sebou a tak sa to strieda, proste je to strašne neprevidelné. Viem, že proste príliv a odliv spôsobuje gravitačná sila mesiaca, ale akým spôsobom to funguje a prečo sa to tak nepravidelne strieda, neviem, že by sa tam menila tá gravitačná sila nejak inak, neviem. Tak tento sa rozumie, no tak mi to skúste napísať do komentu. Tak a niekedy by som povedal, že na niektorých miestach je krajší odliv a na niektorých príliv. Kedy ako?
Inak celá táto oblasť, tento Marabut, Samar, je nazvaný Malý Palavan, pretože ak ste mohli vidieť aj v jednom z predchádzajúcich videí, ten tajný ostrov, čo sme objavili, no tak tam sme boli v Kalabuse, v Marabute, a boli tam tiež také tie rock formation, čiže tie zaujímavé také skaly, a je to typické pre Palavan. My si priblížime aj bližšie tieto skaly tu, čo sú. Takže ak môžete vidieť, vlastne, čo som vám povedal, tie skaly ako Palavan vlastne, že máte to také vymité, pretože vlastne tuto bola kade voda, keď je veľký príliv vlastne, no tak je to voda až po tadeto, hej. Aj na Palavane sa vlastne loďkami dá vlastne takto plaviť pod tie kamene, ale keď je príliv, no tak je tu všade tak voda a plaviť sa pod ne nedá. Čiže to je rozdiel, hej, medzi prílivom a odlivom na Palavane. Tuto taký asi príliv není, hej, lebo tu vidíte, no tak tu majú aj nejaké tie stoličky a stoly, čiže tu už dlho není taký nejaký príliv. Ale tu som sa rozprával s jednou rodinkou a mi vysvetľovali, že celá táto oblasť bola kedysi pred miliónmi rokmi celá potopená. A to nie je jediná oblasť Filipín, hej. Čiže, ak som povedal, aj tie veľké skaly, hej, je to niečo úžasné, táto oblasť v Marabute. A ono to bolo celé potopené. A takisto niečo podobné ako Chocolate Hills, to sú veľké také hnedasté kopce. Ja to skúsim nájsť na internete, lebo som pozeral o tom jeden dokument. Že niečo podobné ako to, len tie kopce sú také zelené, možno aj vyššie. A tiež sa tam dajú nájsť rôzne ulity, fosílie a takto, čiže to bolo všetko celé potopené. A teraz si predstavte, že keď je nejaké miesto, čo je fakt vysoké, proste na tie kopce idete niekoľko minút, alebo čo je to, veľká výška. A to celé bolo potopené pod vodou. Wow. Wow. Veď to aj vidíte na niektorých tých skalách, hej, proste ak sú vymité tou vodou. A keď je skala vymytá tou vodou, hej, no tak to proste pôsobila tá voda na to niekoľko miliónov rokov, kým niečo také urobilo, lebo proste voda, hej, do skaly len tak neurobí nejakú výmolínu dieru alebo niečo také. Čiže príroda je fakt úžasná, hej, a planéta je stará, ak sa tu menili rôzne možno obdobia a tak. Yan. What I'm trying to say is we have to capture the boat rock formation. Okay. And then we have to remove the and this is a good way. Spot. Is it filming already? Yeah. Where are you? Kainis ka talaga. No! Oh, you are so pretty. No. Nice. Wow! You're like model. But you have to focus on the sunset. But you are way more beautiful. No. Stop. Okay. Can I put some? Still the same. No, it's better. It's better. Really? But I have like a lens. Different lens.
Čaute všetci, momentálne sa nachádzame pri Jasmine Beach Resort. Tak toto vyzerá kúsok okolie. Je to taký menší beach resort, plážový resort. To nie je nejaké extra fancy, ale je to fajn. Je nejaká reštika. Piesok fajný, krásny, biely, jemnúčky. A tam sa dá ubytovať aj tu, aj tu. Izby sú dosť drahé, okolo 30-40 eur na noc, ale sú také väčšie a dajú sa tam dať koľko chcete prístelkov, či ak sa to povie, posteli. Čiže môžete tam byť aj 5-6 v jednej izbe a si to rozdelíte teda tých 40 eur. Je také menšie mole. No a koľko krabí, ty vole. Vodička je úplne priezračná, čistá. Oceán je teplúčky. Sem tam je to veľmi také tiché. Skoro žiadna vlnka a sem tam prídu väčšie vlnky. Tento rezort má vlastne toto jedno mólo. Tam sú také menšie chatky, alebo jak to nazvať, kde sa dá jesť. Ja si to potom postriham, že ako budem chcieť a ukážem vám z tohto viac pekných záberov. My sa momentálne nachádzame tam. A my iba toľko poviem, že vychutnávací jedlo. S takýmto výhľadom. Je čo úžasné. Proste niečo úžasné. Ale proste paradička. Ja sa napijem, tu mám džusík mangový. Môže byť, je to refreshujúce. Dievčina sa učí nejaké hoteliarstvo alebo nejaké veci v tom smere. Dáva si nejaké plus 2 roky ešte ku svojmu vlastnému štúdiu. Masteries in Hospitality Management. OK, Mastery Hospitality and Management. Takže nejaké to hoteliarstvo alebo také niečo. A
Ona bola v Borakaji vlastne, na nejakých skúškach v nejakom 5-hviezdičkovom hoteli a potom skončila vlastne školu a zamestnala sa v Kaluvajane. Tu sa dajú prenajať vlastne tieto kajaky s pádlovaním a môžete si kúsok zašantiť na oceáne. Tu sú nejaké menšie budky, čo stavajú, že tam asi nedali stoly momentálne. Teraz to tu chalani prenášali celé. Ja už to rozširujú tu, aby mali viacej miesta. Môžete prísť, sadnúť, vyčilovať s pohľadom na oceán. Objednali sme si polievočku, plus nejaké mäsko, nejaké pitíčko. Ako na tom piesku. Ja si normálne dám šlapky preč, najprv si ich umiem od toho piesku a idem sa kúsok prejsť bosými nohami, lebo to je úžasné. Úplne bielučký piesok, jemnúčky. Akurát túto chvíľku sú nejaké tie korále rozdrtené, tak musím byť opatrný, aby som si neporezal nohu. Aha. Je to parádička. Papučky máme v ruke. Si môžem dať pozor, lebo ak som povedal, tu je rozdrtené, sú tie korále. A na niektorých miestach som sa dozvedel, že prečo sú tie rozdrtené korále takto na plážiach. Že vraj oni tu niekedy chytajú proste ryby dynamitom. Ako je to taký zakázaný lov. A veľa ľuďom proste tu aj odtrhlo končatiny. Tie korály sa rozdrtia a potom ich vyplaví a sú úplne také drobné, nasekané na pláži. Ten piesoček je úžasný. Není ani extra teplý, ani zimný. Je to parádička. Je to parádička. Takže, ak som vám spomínal, chalani, tie budky takto prenášajú. Tak to tu rozširujú, no. Ešte sa pôjdeme pozrieť na druhú stranu, ako to tu vyzerá. Tie palmy. Paráda. Proste, čo si môžete viacej prijať? Počujete vtáky, oceán, tie vlny. Krásne pohľady, palmy, zeleň. Pohodička. A ja vám toľko poviem, že ja by som sa vedel na oceán pozerať aj niekoľko hodín v kuse. Možno na takýto nie, i keď je OK, môže byť, ale mňa veľmi fascinujú tie obrovské vlny, keď je nejaký útes, tie skaly, ak sa to rozbíja o tie skaly, ak sa tie vlny obrovské, ja neviem, 3-4 metrové trieštia o skaly, akú to má silu. Normálne, keď sa na to človek pozerá, kúsok príde bližšie, no tak až dostane taký strach z toho, takú bázeň a uvedomí si, aká je obrovská, silná tá voda, akú má silu obrovskú. Bo ja si myslím, že voda to je najsilnejší živel. Ani oheň, ani vietor nie je taký silný ako voda. Na obrazovke vidíte zábery z portugalského Sagresu z roku 2014 a práve v rokoch 2014 a 2018 na tomto mieste boli strašné silné búrky a vlny presahovali až 15 metrov a útesy vo São Vicente sú vysoké približne 75 metrov a keď na ne narazí silná oceánska vlna, tak voda sa nemá kam rozliať, takže vystrelí prudko nahor. Avšak v Portugalsku je ešte jedno miesto, kde sú o mnoho väčšie vlny. Je to Nazaré a Nazaré môžu dosahovať vlny až 30 a viac metrov v ideálnych podmienkach. Pre človeka sú tieto miesta veľmi nebezpečné, pretože vlny preskakujú často okraje útesu a silný vietor môže zhodiť človeka z rovnováhy. Morské skaly takisto sú veľmi šmiklavé. Preto sa odporúča stáť ďalej od okraja útesov najmä počas zimných búrok alebo dažďu.
Voda je bez pochyby najsilnejší živel na našej planéte. Dokáže vytvárať život, ale zároveň ho dokáže v priebehu niekoľkých minút zničiť. Stačí sa pozrieť na silu oceánu, kde obrovské vlny narážajú do útesov v portugalskom Nazare. A hoci už samotný pohľad na tieto vlny vzbudzuje rešpekt, v porovnaní s tým, čo dokáže tsunami, sú to len malé ukážky skutočnej sily vody. Jedným z najdesivejších príkladov bola katastrofa v roku 2004. Jesus Christ, look at that. I know, I can see it. That wave is a good 15-20 feet tall. Easy. Katastrofa v roku 2004 v Indickom oceáne, kde druhé najsilnejšie zaznamenané zemetrasenie v modernej histórii s magnitúdou 9,3 uvoľnilo energiu približne zodpovedajúcu 23 000 atomovým bombám typu Hirošima Nagasaki. Táto obrovská energia spustila sériu ničivých tsunami, ktoré sa rozšírili naprieč celým Indickým oceánom. Tsunami nie je obyčajná vlna. Je to obrovská masa vody, ktorá so sebou nesie všetko, čo jej stojí v ceste. Autá, lode, kontajnery, stromy, betónové konštrukcie. Všetko sa mení na smrtiace projektily. Dokáže zničiť aj budovy navrhnuté tak, aby odolali silným zemetraseniam. Stromy vytrháva zo zeme aj s koreňami a celé mesta dokáže zmazať z mapy. Najväčšie vlny pri katastrofe v roku 2004 dosahovali výšku viac ako 30 metrov. Na otvorenom oceáne pri tom tsunami často vyzerá nenápadne. Vlna môže mať výšku len približne 1 meter, takže si ju posádky lodí často ani nevšimnú. Jej skutočná sila sa však ukrýva v obrovskej dĺžke vlny a neuveriteľnej rýchlosti. Na hlbokom oceáne sa tsunami šíri rýchlosťou až 900 km za hodinu, čiže to je približne tak rýchlo ako dopravné lietadlo. To je nejakých 250 m za sekundu, čo je brutálna rýchlosť. Keď sa však priblíži k pobrežiu, začne sa spomalovať. Rýchlosť môže klesnúť približne na 50 km za hodinu, no zároveň sa voda začne hromadiť a vlna narastie do obrovských rozmerov a stáva sa mohutnejšia. Práve vtedy sa z nej stáva ničivá sila. V roku 2004 neexistoval v Indickom oceáne systém včasného varovania pred tsunami. Tichý oceán už podobný systém mal, no Indický oceán bol ešte bez ochrany a obyvatelia pobrežia tak často nemali žiadnu šancu zareagovať. Na indonésku Sumatru dorazili prvé vlny približne za 15 minút od zemetrasenia. To bol príliš krátky čas na účinnú evakuáciu. Na Sri Lanku a do Thajska dorazili približne o 1 až 2 hodiny neskôr. Práve tam by funkčný varovný systém mohol zachrániť tisíce životov. Tsunami pokračovala ďalej cez Maledivy a po približne 7 hodinách dorazila až k pobrežiu Afriky. Za 7 hodín precestovala celý Indický oceán. Aj keď už bola výrazne slabšia, pripravila tam o život približne 300 ľudí. Počas jediného dňa prešla prakticky celý Indický oceán. Vyžiadala si takmer 250 000 obetí a stala sa jednou z najväčších prírodných katastrof moderných dejín. Keď dnes stojíte na útesoch v Nazare a sledujete obrovské atlantické vlny, cítite rešpekt. Ale práve katastrofa z roku 2004 nám pripomína, že skutočná sila oceánu sa neukrýva len vo výške vln. Ukrýva sa v energii vody, ktorá sa dokáže počas niekoľkých minút zmeniť na ničivú silu schopnú zmeniť celé pobrežia aj životy miliónov ľudí.
Ale nechajme teraz na chvíľu bokom ničivú silu oceánu a poďme sa pozrieť na jeho krajšiu stránku. More totiž nie je len symbolom obrovskej sily, je aj symbolom pokoja, slobody a nekonečnej krásy. Každý deň dokáže vyzerať úplne inak. Raz je tmavomodré a tajomné, inokedy žiari tyrkysovou alebo smaragdovou zelenou farbou. S východom slnka odráža zlaté lúče a pri západe sa mení na plátno oranžových, ružových a fiolových odtieňov. Zvuk pravidelne sa rozbíjajúcich vln patrí medzi najupokojujúcejšie zvuky, aké príroda vytvorila. Mnohým ľuďom pomáha uvoľniť myseľ, odbúrať stres a na chvíľu zabudnúť na každodenné starosti. Nie je náhoda, že práve pohľad na more a šum oceánu využívajú ľudia na oddych, meditáciu či relaxáciu. Oceán je zároveň domovom miliónov druhov živočíchov a rastlín. Ukrýva fascinujúce korálové útesy, farebné tropické ryby, morské korytnačky, delfíny aj majestátne veľryby. Je to svet plný života, ktorý nás aj napriek stáročiam objavovania stále neprestáva prekvapovať. Práve v tom spočíva jeho jedinečnosť. V jednej chvíli dokáže vzbudzovať rešpekt svojou neskrotnou silou a v ďalšej ponúknuť absolútny pokoj a nádheru. Oceán nám neustále pripomína, aká mocná, krásna a zároveň nevyspytateľná vie byť príroda. Takže, mali ste možnosť vidieť toto mólo na Jasmine Beach a teraz sa presunieme kúsok ešte k okraju, k pláži, keď sa to dá tak nazvať plážou, a prejdeme sa, natočíme vlastne ten pohľad, tento čo vidíte za mnou, celý takto, po tej dĺžke. To je nejaká hudba, nejaká filipínska, takže dúfame, že nedostaneme strike. Treba to prekryť nejakým hovorením. A my sa teraz ešte pozrieme teda na tú pláž, ak som vám slúbil, hej. Dnes ráno ma zobudilo slnko, bez budíka, bez starostí. Predo mnou len nekonečné more a deň plný možností. Kráčam pomaly po pláži, v Jasmine Beach Resort je krásny deň. Vlny mi hladia bosé nohy a ja viem, že nikam nemusím. More má tu správnu teplotu, vietor hladí moju tvár. V takýchto chvíľach človek zistí, čo je v živote naozaj dar. Stačí mi slnko nad hlavou a piesok pod nohami. Šum mora hrá mi melódiu, ktorú nenapísal nikto z nás. Dýcham slobodu naplno, s úsmevom vítam nový deň. Ak máš šťastie, svoju adresu dnes ju našiel práve vo mne. Tak ďaleko od každodenného zhonu, od všetkých povinností. Len ja a more na Filipínach, bez zbytočných starostí. Každá vlna mi pripomína, že život netreba stále naháňať. Tie najkrajšie chvíle prídu sami, keď sa ich naučíš len tak prežívať. Stačí mi slnko nad hlavou a piesok pod nohami. Šum mora hrá mi melódiu,
nenapísal nikto z nás. Dýcham slobodu naplno, s úsmevom vítam nový deň. Ak máš šťastie, svoju adresu, dnes ju našiel práve vo mne. Možno som precestoval 1000 kilometrov, aby som pochopil jednu vec. Že bohatstvo nie je v tom, čo vlastníš, ale v tom, čo práve cítiš dnes. Kráčam popri mori ďalej, nech ma vedie každý príliv. Nech si tieto chvíle navždy uchovám hlboko v srdci. Ďakujem za každý východ slnka, za každý úsmev, ktorý stretám. A ak je toto len obyčajný deň, tak nech ich mám ešte 1000. Takže máme tu teraz odliv a úplne nebola túto voda, no tak sa to celé stiahlo a to prešli iba pár hodiniek a už tu vidno všade, jak sa to volajú, riasy. Za chvíľku nám aj slnko bude zapadať, to bude ešte krajšie. Tak a predtým, než sme sa uložili spať do stanu, sme si ešte objednali večeru, za ktorú sme zaplatili 240 peso. Takže ak môžete vidieť, som tu s dvoma kráskami, s jednou malinkou a s jednou väčšou. Ahoj, say hello. My sme stretli vo vode It's in there. hada, Yeah, we can look. ktorého skoro vôbec není vidno vo vode. Neviem, či to môžete vidieť, ale tu sa nachádza absolútne skoro neviditeľný. Just be careful. Väčšina hadov, ktorí sú v vode, no tak väčšina hadov vodných sú jedovatých. Is it visible? I don't know if it's visible on camera. Look at his face. Yeah, it's like, I don't know, little kraken or something. It's like dangerous or poisonous? I don't know, but it looks scary. Oh shit, Oh shit. my god. Fuck! Ah! Maybe not, maybe it's not dangerous. It's like, Yeah, but I heard like most dangerous snakes are very colorful, and this is gray. do you think he will bite me? No, but don't touch it. Let's go a different way, okay? You should show them the sea urchin. What? Sea urchin. And where it is? The black one with the The spike. black one, yeah. It's over there somewhere. Oh, but there's more. More? No, it's the same one. It's the same. Ah, no, it's another one. Yeah, Yeah, I told you. like here is one, and there is another one.
Okay. Let's go deeper. I would like to see that black one, you know. Takže ja idem kúsok ďalej, lebo priateľka spatrila takú nejakú čiernu ježovku, alebo jak to nazvať, že vraj to je jedovaté, ale ja som videl videá, kde to proste normálne chytajú rukou a oni to ešte aj jedia. Takže neviem, či to uvidíme. Ja sa pokúsim vám to ukázať. Práve v takýchto nejakých tých, neviem, škrlinkách oni sa zvykávajú schovávať, takže ja to skúsim nájsť a keď to nájdem, no tak položím kameru dnuka do vody a tak teraz toto je krásne. Neviem, či to vidíte, ale to je celá čierna guľa plná osňov. Ja to skúsim teraz položiť do vody, aby ste mohli vidieť proste tú krásu a ak to vyzerá bližšie, hej. Skúsim to teraz dať dole z nadstavca, aby som si zbytočne paličku nezašpinil a idem iba s kamerou, hej. Čiže takto vám to budem držať a približím vám to. Neviem, či to má nejaké ústa, oči alebo niečo, alebo ak to vyzerá, ale posúďte sami. Ideme na to, takže pod vodou budeme bez zvuku. Ako mám taký nejaký tik, proste aby som to niečím chytil, proste, že ak to zareaguje na dotyk. Hey May, come closer to me. You know what is it? This is a black one. Sea urchin? Yeah, it's a sea urchin. Yeah, it's dangerous and poisonous. It's dangerous and poisonous. Yeah, look at the eyes. Yeah. Oh, you want to get it? How? Be careful and slow. Oh my god. Can you grab it with the slippers? Yeah. Give me your slipper. Okay. Look. My god, look at it. It's so amazing. Sometimes I have. Look at that shit. A ono to má nejaké oko, kámo, ty vole, to je ak normálne z nejakých strašidelných hier, alebo z čoho. Where the fuck are you Proste going? evil eye. Kámo. Tak toto je It's niečo moving. úžasné. Focus on it. It's moving. Yeah, she moving with that. Look at the eyes. Where is the eye? The orange one. Yeah. Oh. Oh. Yeah, but I think like we see enough. Let them be, okay? We have to throw it. It's like beauty of the nature, yeah. Yes. You can go there. OK. Takže ak môžete vidieť, proste oceán skrýva veľa
krásnych vecí. Ako sú rôzne korále, krásne veci, farebné veci. Všelijaké kraby, rybičky rôznych farieb. Ale skrýva aj rôzne nebezpečné veci. Ako sú rôzne hady a otravné nejaké ježúry a kadečo. A proste aj takéto proste tie nebezpečné, veľmi jedovaté ženy, ktoré vždycky prosia o pomoc, aby si ich zachránil. A potom, keď ich zachrániš, no tak ti možno zničia život. Takže treba byť veľmi opatrný, hej, v týchto vodách. A nezalúbte sa do tohto, lebo môže vás to stáť život, alebo práve, že ho môžete nájsť. Ja som ho našiel a som šťastný. A toto mi prináša veľa radosti. Proste každodenný život, vidieť nové veci, zažívať radosti. What darling, huh? You are scared of it? Look, yeah, it's snake there, yeah? Don't be scared. Okay, he's gone, don't worry. Don't worry. Okay. Put him in the water, she's scared. Okay. That snake is in the water. Okay. Yeah. Don't worry. Go. Hold me. Okay. Here we go. You are safe? Yeah, you are safe. A my si ideme užívať. Oh, darling, can you hold me? Yeah, I can hold you. Yeah. Look at the view, look at the Here view. we go. Low bat, yeah. Low bat, yeah. It's low battery. Low bat. Ak môžete vidieť, ja som našiel takúto morskú príšerku tuto vo vode, do ktorej som sa zalúbil a je mi fajne. A neotravila ma zatiaľ, možno. Tak ja sa budem lúčiť a idem sa kúsok zabaviť do vody. Ahojte. Tak a zvyšok dnešného dňa sme si užívali naplno. Kúpali sme sa v mori, oddychovali a jednoducho si vychutnávali krásny deň. Neskôr prišla aj rodina mojej priateľky a priniesli so sebou množstvo jedla. Celý večer sa niesol v príjemnej atmosfére, jedli sme, pili, rozprávali sa a samozrejme nechybalo ani karaoke, ktoré je na Filipínach doslova tradíciou. Keď sa zotmelo, opäť sme sa uložili do nášho stanu, kde sme strávili už druhú noc. Hoci sme mali vlastný stan, za možnosť prespať v areáli rezortu sme museli zaplatiť. Jedna noc nás vyšla na 500 pesos, takže za 2 noci to bolo spolu 1000 pesos. Túto sumu si samozrejme pripíšeme do nášho mesačného rozpočtu, ktorý počas celej výzvy poctivo sledujeme. Na druhý deň sme si po večernej zábave dopriali o niečo dlhší spánok. Vstávali sme až okolo obeda a hneď sme si dopriali naše prvé jedlo dňa. Fotku práve vidíte na obrazovke. Za tento brunch sme zaplatili 320 pesos. Domov sme sa neponáhľali a na motorke sme si spravili menšiu obchádzku. Chceli sme sa ešte trochu previesť a užiť si jazdu, keďže cesty v tejto oblasti ponúkajú ozaj krásne výhľady. Po príchode domov som si pripravil jednoduchú večeru, párky a tým sa môj deň v podstate skončil. Nič výnimočné sa už neudialo.
Na obrazovke teraz môžete vidieť, koľko peňazí mi zostáva do konca mesiaca v našej výzve. Podarí sa mi zmestiť do rozpočtu 500 eur, to sa dozvieme už v ďalších videách. Ak vás táto výzva baví, budem rád, ak mi dáte odber a spoločne uvidíme, aké dobrodružstva prinesú nasledujúce dni. Ďakujem za sledovanie, majte sa krásne a na záver vám ešte hodím dneskajšie odprevadenie priateľky domov aj so západom slnka. Ahojte. And you? Where are you? Huh? My love. My only love. Look at you. Welcome to the world! I'm so blessed. I'm so happy. So you are by my side. And this is with us. Leave you. Yeah. Oh my god. So beautiful. Beautiful as you.